Aj vy si všímate na oblohe biele čiary z lietadiel, ktoré vytvárajú rôzne obrazce a všelijako sa prekryžujú. Niektoré pásy však miznú veľmi ťažko a objavili sa názory, že ide o jedovaté chemické látky, presnejšie postrek, ktorý má zabrániť globálnemu otepľovaniu. Takto akoby hrubou kriedou počmárané nebo tu nad hlavným mestom v poslednom období nebýva ničím zriedkavým. No to lietadla lietajú čoraz viacej. Keď prejde to lietadlo, tak je to tam dlhšie. Podobná situácia je v celej západnej Európe a v USA. Nebolo by na tom nič podozrivé, keby čiary, ktoré sú vlastne oblakmi, prirodzene v krátkom čase mizli. Hovoríme, že obyčajne do jednej hodiny by sa to malo rozplynúť. Biele pásy však často zostávajú oveľa dlhšie. Myslím, že to nie je celkom prirodzené, ale to je otázka možno už pre niekoho iného ako pre meteorológa. Pásy, ktoré však vidíte na záberoch, sú podľa obyvateľov a niektorých odborníkov, najmä v USA, v Nemecku alebo v Česku, tzv. Chemtrails, čiže pásy chemických oblakov. Tyto stopy vlastne zostávajú na nebi až třeba niekoľko hodín, až sa rozplynú v atmosfére. Sú to ťažké kovy. Najmä hliník, bárium a stroncium, ktoré majú údajne v rámci tajného programu za úlohu odrážať slnečné lúče a tým zmierňovať globálne otepľovanie. Spomínané prvky sú však pre zdravie človeka i prírody nebezpečné. Postihujú dýchacie cesty a nervovú sústavu. No a môže to byť, ja neviem, môže áno. Podľa mňa áno. Nejaká hovadina. Že je to hovadina, tvrdia aj vlády USA, Nemecka a ďalšie. Či nebezpečenstvo takýchto čiar je len výmyslom, alebo je na tom niečo pravdy, sa na Slovensku zatiaľ nikto seriózne nezaoberal. Zo spomínaných prvkov sa monitoruje len stroncium vo vode a vo vzduchu sa nesleduje ani jeden z týchto prvkov. A čo sa týka monitoringu podzemných vôd, z dlhodobejšieho hľadiska bola zaznamenaná zvýšená hodnota hliníka, ale to len v okolí Žiaru nad Hronom. Anton Adamčík, Televízia JOJ.